Ahojte, vítam vás zo svojho dnešného videa. Ako ste si všimli, už nie som nalíčená, takže toto bude video o líčení a video o líčení takom, o ktorom ste si písali, aby som vám ho natočila. Pre rýchlosť času ja už som si dala krém na tvár, a to tento VIP tonovací a hydratačný krém na tvár za vonu. Ja som s ním veľmi spokojná, takže používam ho stále. A taktiež som si už naniesla make-up, pretože ja si make-up nanášam prstami a potom by som si potrebovala umyť ruky, tak som to už urobila dopredu. Make-upy som skombinovala tieto dve. Jeden je penový make-up Ideal Flavs za vonu, odtieň mám nude. Bohužiaľ už som ho veľmi nevidela v avone, tak neviem, či sa tam ešte vyskytuje. Ale druhý make-up je dlhotrvácny Extra Lasting z Avonu, taktiež odtieň nude. Ja tieto dve kombinujem preto, pretože jednak chcem, aby mi ten make-up dlhšie vydržal, a tento penový sa mi zdá, že má lepšie krytie. Takže make-up už mám nanesený a teraz si ešte, keďže ho nanášam prstami, tak pomocou takéhoto šteca na make-up si ho ešte trošku zapracujem do pleti. Tento štetec som vám ukazovala v poslednom možno nejakom treťom Avonboxe. Ja si neviem predstaviť s týmto štetcom ten make-up rozotierať. Tieto štetinky nie sú až také pevné, takže na rozotieranie make-upu nie, ale len na takéto zapracovanie je celkom fajn. Ja ten make-up zapracovávam pre prirodzenejší vzhľad takými kruživými pohybmi. A teraz si nanesiem korektor od LUX od Avonu vo tieni Light, ktorý si nanášam pod kruhy pod očami. Pred dvoma dňami som bola na plese, takže som ešte trošku z toho plesu nevyspatá. Ja tento korektor mám veľmi rada, toto je už moje druhé balenie. Veľmi dobre kryje a tú pleť nevysúša. Ďalším krokom je, že vlastne ten celý make-up si zapudrujem. Na to použijem tento make-up púder od Max Factoru. Je síce zošuchané to balenie, ale je to krém Puff vo tieni 05 Translucent. Takže vlastne zapudrujem korektor pod očami a následne aj celý make-up. Toto líčenie je jednoduché a dalo by sa povedať, že ja sa takto líčim v poslednej dobe skoro stále. Aj toto líčenie som mala na plese, ale v takej výraznejšej podobe. Ďalšia vec, ktorú použijem, je taktiež od Avonu od LUX a je to tento bronzový kompaktný púder vo tieni Warm Glow a použijem aj na to ten vysúvací štetec. Toho bronzeru ja nepoužijem veľmi veľa, takže len na takéto jemné zvýraznenie. Ako hovorím, keď už som bola na tom plese, tak som sa s tým trošku viacej vyhrala, aj trošku viacej tých farieb som použila. Ďalšia vec, ktorú použijem, je rozžiarujúci kompaktný púder a ten mám od Avonu a odtienie Revitalizet. Je to vlastne takýto. A vlastne použijem na to ten obojstranný štetec, ale ten skosený z druhej strany. A použijem ho vlastne na lícne kosti. A ďalej spravím len taký jeden malý trik. S použitím šteca si tuto pod tým bronzerom, ako keby ten bronzer trošku zmažem, aby to vyzeralo trošku výraznejšie. Tento trik som videla u Petri Laviher a veľmi sa mi to pozdávalo. Nie je to veľmi vidieť, ale myslím si, že troška áno. Tak ďalšia vec je, že si upravím obočie. Ja na to použijem tento duo. Toto duo vlastne od Avonu od tieni Soft Brown a je to duo vlastne takého ako keby gelu na obočie a tohto hnedého očného tieňa. Ja odkedy mám toto duo, tak používam len to. Takže len takto jemne si zvýrazním to obočie. Tá hnedá farba vyzerá veľmi prirodzene a navyše aj pristane
k mojim vlasom. Trošku si ešte to obočie prečešem. Tak a vrhám sa na oči, to si myslím, že asi bude najdôležitejšie. Použijem na to takýto očný podklad od Elfu. Mám ho už tu len veľmi málo, ale v poslednom čase som si ho celkom obľúbila. A teraz ako základ použijem tento podkladový očný tieň z Avonu Color Trend. Mne sa síce rozsypal, ale bohužiaľ už nedá sa kúpiť v Avone. A je to krásna taká bežová farba, matná, úplne bez trbietok. Je to vlastne, dá sa to používať aj ako podklad, aj ako samostatne, aj ako očný tieň. Mne sa táto farba veľmi páči. Myslím si, že je to taký univerzál, ktorý by nemal chýbať nikomu, takýto svetlý tieň. Tak, teraz použijem ceruzku na oči. Ceruzku na oči len takú nejakú od Color Trend, ktorú už mám veľmi dlho, a použijem ju pod oči, vlastne ku vonkajšiemu kútiku, trošku hrubšie ako vnútornému. Vlastne na tej intenzite uberám a teraz takýmto rovným štecom to trošku rozmažem, aby to vyzeralo pekne a prirodzene. Tak a teraz použijem tento očný tieň Extra Lasting vo tieni Forever Bronze. Ja som ho kupovala niekedy v lete a teraz mi trošku ako keby zaschol. Ale tým pádom, že je zaschnutý, ja na to použijem takýto okrúhly štetec. Dá sa pekne vlastne takto do ňoho zapracovať a vlastne s týmto očným tieňom si urobím ako keby dymové líčenie. To znamená, len do vonkajšieho kútika nanesiem ten tieň a smerom do stredu ho len takto rozmazávam. Je to veľmi jednoduché a vyzerá to veľmi pekne. Namiesto týchto takých, ako keby som povedala, zemitých odtieňov, tej bežovej aj tej hnedej, kľudne môžete použiť také, aké očné tienie chcete alebo potrebujete vy. Keď použijete menej tej farby, urobíte si ho menej výrazné, je to vhodné na bežné nosenie, alebo tak ako ja, pridala som do toho ešte trošku čiernej na zvýraznenie a presne takto som mala nalíčené oči aj na ples. Takže hlavné je len takto pekne to rozmazať, aby to vyzeralo čo najprirodzenejšie. Tak myslím si, že by to možno mohlo byť aj hotové. Ak chcete trošku ešte viacej zvýrazniť tie oči a chcete, aby to vyzeralo možno krajšie, kompaktnejšie, kľudne si tuto do stredu môžete dať nejaký trblietavý očný tieň. Ja použijem ešte trošku toho svetlého. Aby som zakryla prípadné nedostatky. A ešte pomocou štecu na púder si tie rozsypané očné tiene pekne zahladím, aby ich nebolo vidno. Ďalším krokom je biela ceruzka, ktorú si dám len do vnútorného kútika oka. Kľudne môžete použiť aj nejakú bežovú. Ja mám takú klasickú Color Trend oboj strany. Z druhej strany myslím si, že je nejaká zelená. Tak a teraz použijem linku na oči, trošku sa prisuniem. Linku na oči si kľudne nemusíte dávať, môžete si dať len povedzme do vonkajšieho kútika. Ja ju použijem dnes. A len takto jemne.
Ako som už spomínala, že to líčenie sa mala na plese, takže keďže bol plesový líčenie, tú linku som si urobila oveľa výraznejšiu. Aj bežne, ako ste si už možno všimli, že mám žlté nechty, bežne takéto nechty nemám. A myslím si, že by to celkom aj mohlo byť. A teraz použijem špirály, dve, ktoré ja veľmi rada kombinujem. Prvá bude táto Avon Super Shock Black is Black, s ktorou si nanesiem prvú vrstvu. Na spodné si dávam iba jednu vrstvu. A druhú špirálu, ktorú použijem, bude špirála Big N Daring, taktiež od Avonu a taktiež v čiernom odtieni. Myslím si, že toto líčenie je veľmi jednoduché a mala by ho zvládnuť každá z vás. A posledný krok, ktorý ja si urobím, je, že si dám rúž, takýto výraznejší rúž vo tieni Perfect, je to rúž Perfect Kiss vo tieni Berry Smooch, takáto farba. Myslím si, že keď si dávate výraznejší rúž, tak kľudne môžete ubrať na očných tieňoch. Keď si chcete dať jemný rúž, kľudne na tej intenzite oči pridajte. To by malo byť asi všetko. Kľudne s tým rúžom sa potom trošku ešte pohrám, aby bolo to dokonalejšie. Takže toto je celkové líčenie. Ja dúfam, že sa vám toto líčenie páčilo. Kľudne mi napíšte. A kľudne mi môžete aj napísať, aké iné, alebo v akých, povedzme, farbách líčenie by ste ďalej chceli vidieť. Takže majte sa krásne a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte!